Ahojte, pozdravím vás opäť z ďalšieho z mojich unboxingových videí. Vonku začalo pršať, trošku klepe na strechu, takže sorry za zvuk, ale mám tu teda túto šelmičku a poteším teda všetkých tých, ktorí majú radi komfort, sú milovníci teda značky Puma a chcú mať taký, že retro model v modernom šate. Asi tak by som to definoval, pretože mám tu Puma King Ultimate FG/AG s tým, že cenovkovo začínajú na 220 eur. Ako vždy, sú to štartovné ceny s kódom Kopackovo, to bude zase o niečo menej, takže kľudne si tam aplikujte a zároveň tým, že vyzískate zľavu, tak podporujete aj moju tvorbu. Za čo aj touto cestou veľmi pekne ďakujem a pokiaľ vás práve tento produkt zaujíma, ako vždy pod video dávam linky, takže či sú Slovenska alebo Českej republiky, ešte raz pozdravujem Českú republiku. Jedným klikom sa presmeruješ presne na obsah tejto krabice. Takže idem otvárať túto krabicu, pretože okrem tých kopačiek vnútri nič extra nehľadaj. Nie je tu žiadne vrecuško, obuvák ani vec tomu podobné. Proste sú tu len samotné kopačky, takže ja jednu z nich beriem. V rukách mám teda tu najnovšiu kolekciu Lights Out Pack. Samozrejme, ak sa ti práve toto farebné prevedenie neľúbi, je k dispozícii na Elevne Team Sports viac farebných variácií, takže vyber si, akú chceš. Zároveň tie staršie sú dokonca aj v lepších cenách, takže určite treba to tam popozerať. Rozdiel medzi týmito a tými ostatnými farebnými verziami je len v samotnej farbe. Takže ak chceš mať vždycky to najnovšie, tak toto je teda tá aktuálna najnovšia kolekcia. A ten model vyzerá nasledovne. Vonkajšia časť, pohľad zhora, vnútorná časť, podrážka a ako vždy na pete nechyba nápis King. Čo sa týka práve tohto zvršku, ktorý tu je, už to nie je klasická koža, ale je to tá, nazvime to syntetická koža, K-Bedr, ktorá sa chová viac menej rovnako ako klasická koža. Fakt veľmi príjemná na dotyk a aj čo sa týka toho pohodlia na ihrisku, takže ako som hovoril v úvode, je to kopačka definovaná práve k tomu komfortu. Čo si ale všimneš je, že to viazanie ide viac do strany, tým pádom sa vytvára väčšia plocha práve na tú funkciu presnosti tejto kopačky. K tomu dopomáha tento grip, ktorý nesie názov Grip Control 3D. Úlohou práve toho gripu je ako vždy zabezpečiť to, aby si bol jednak na tú bránu alebo na tých svojich spoluhráčov, čo to presnejší. Môžeš to vidieť aj tu, že proste ten grip zabera. Funguje veľmi dobre a to je veľká výhoda oproti konkurencii. Napríklad mám pocit, že u tých Adidas Copa je ten grip menej výraznejší a ak by som vyberal medzi Copa a Kingami, tak asi by som volil práve Kingy. Ďalej, zase, nie je tu žiadny jazyk, všetko sa rieši formou gumičky, ale môžeš vidieť asi už aj teraz, že tú kopačku dokážem veľmi dobre roztiahnuť, takže ak máš aj ten nard vysoký, tak absolútne žiadny problém, samozrejme šnúrkami to utiahnutie krásne reguluješ. A vnútri, tak ako to je u Ultra Future, tak je to aj u Kingov, Nano Grip Technology. Je to vložka, ktorá pôsobí protišmykovo, takže šťastie, ako hovorím, nahrádza protišmykové ponožky. Takto ako na ten dotyk to nejako protišmykovo nepôsobí, ale samozrejme ako náhle tú nohu tej kopačke zahraješ, tak táto technológia sa aktivuje a tú nohu ti ešte lepšie fixuje. Zabudol som ukázať ešte teda tú oblasť pety. Sú to vankušiky, ktoré dopomáhajú práve k tomu maximálnemu komfortu a zároveň aj k tomu uchyteniu. Ďalej, čo je dôležité spomenúť, je tá podrážka. A v podstate je to kľúčová vec u každých kopačiek FG/AG. Čiže je to podrážka, ktorú využiješ plnohodnotne na prírodnom teréne, ale aj umelej tráve. A znova, toto sú veľké výhody oproti konkurencii, pretože väčšinou konkurencia ti poskytuje model na jeden konkrétny povrch, zatiaľ čo práve modely od Pumy. Ešte to tak je, vieš ich používať na viac typoch povrchov. Aj keď už u Puma Ultra sa to začína tam meniť a už tam vidím, že sú nejaké tie FGčka a sú nejaké AGčka, takže už to nie je nejako FG/AG, ale už si to rozdeľujú. Takže ak by si chcel napríklad Ultra alebo Future, je lepšie ísť možno do tých starších variantov, kde ešte tá podrážka je univerzálna. Čo sa týka práve tých štuplov, tak sú okrúhle, tým pádom je to skôr práve tá podpora obratnosti na ihrisku. A na aký post sú určené? Veľmi častá otázka, no proste na akýkoľvek. Tu je dôležité, aby ti sedela táto kopačka na nohe, ale myslím si, že práve tento typ kopačky bude sedieť nie 99% z vás, ale 100% z vás, pretože úprimne poviem, že aj ja, keď som bol mladý, tak dokonca nejakú časť sezóny som mal aj Puma Kingy, také, že čierno-biele, ešte tie staršie varianty a absolútne žiadny problém. Takže ak si fanúšikom práve toho komfortu a máš rád značku Puma, treba striedaš tie ihriska, umelka, prírodný, tak určite toto je jedno z mojich odporúčaní. A ak máš kým nejaké otázky, kľudne sa pýtaj do komentára, poprípade ak si nevieš vybrať ten správny typ kopačiek, ako vždy, som na Instagrame ako Kopackovo, takže kľudne mi píš, rád samozrejme pomôžem a poradím. A touto cestou ďakujem za dopozeranie a vidíme sa teda pri ďalších videách. Čus!